No kde je tá kikuška naša krpatá? Pokrčený obrus, servítka bola fakt špinavá. Na tej servítke boli len kusky jedla, to nebola špina. Taká čokoládová pizza, chýbala mi tam nejaká šťava a to by mohlo doplniť to ovocie. Vôbec sa nemusíš hanbiť za to, čo si predviedla. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.